Ano, chápem. No to ma mrzí. Tak nám dajte vedieť, kedy bude pohreb. Dobre, ahoj. Deje sa niečo? Majko, zomrela tvoja tetánka. Tetánka? No toto. Ja viem. Chudera tetánka. Aspoň už netrpí. Ona ešte nebola mŕtva? Nie, to zomrela teta Olga. No, jasné, máš pravdu. Teraz sú už mŕtve obe. Teta Anka. To bola tá, čo mala chatu na Orave. Nie, to je teta Mariana. V každom prípade ostane po nej veľké prázdno.